Vitajte v Lo-Racing centre, mieste, kde si každý príde na svoje. Pre ockov servis, pre mamičky pohodu pri káve a deťom nekonečnú zábavu. Doprajte svojim autám odbornú starostlivosť. Našou výhodou sú dlhoročné skúsenosti a krédom individuálny prístup. V Lo-Racing servisnom centre vďaka špičkovým technológiám odstránime akúkoľvek závadu. Expresné pneuslužby, predaj pneumatík a náhradných dielov ponúkame za najnižšie ceny v kraji. V ručnej autoumývarke vrátime vašim autám lesk a krásu pomocou profesionálnej autochémie. Hľadáte svet detskej zábavy? Vitajte v Webkolande. V lete, v zime, v daždi či v snehu. U nás máte o program vždy postarané. Hry, súťaže, tvorivé dielničky či divadlo, skrátka nekonečné množstvo zábavy pre vaše detičky v špičkovom interiérovom ihrisku Webkoland. A k tomu pohodlné posedenie pri kávičke, belgickej čokoláde či chrumkavom paníni. Tak čo poviete? Tým Lo-Racing centra čaká na vašu návštevu.